Basketbalisti slovenského Orla Levoča v 16. kole privítali na domácej pôde celok Investor King Bardejov. V priebežnom hodnotení po 15 kolách bola Levoča tretia, kým Bardejov o 3 priečky nižšie, no iba s jednobodovým rozdielom. A hostia ani netajili, že v derby dvoch kráľovských miest prehrať nechceli. Išli sme s ambíciou vyhrať tento zápas, nakoľko sa nám to doma podarilo. A sme vedeli, že tento super je hrateľný. Bohužiaľ, máme dosť oklieštenú zostavu a tie tréningy tiež pokulhávajú, čiže aj v tom vidím problém. Pripomeňme, že Levoča na jeseň prehrála v Bardejove v pomere 58-71. No tentoraz chlapci nenechali nič na náhodu a do svojho súpera sa pustili zostra, keď po 3 minútach viedli už 10-2. Bardejovčania v 6. minúte síce ešte otočili skóre na 12-13, no potom domácim v priebehu 4 minút vyšla 13-bodová šnúra a úvodnú štvrtinu vyhrali 27-17. Aj v úvode druhej časti sa domácim darilo a náskok postupne narástol na 18-bodový rozdiel, ktorý sa ukázal neskôr ako rozhodujúci. Do konca polčasu sa už hral obojstranne vyrovnaný basketbal, ktorý končil stavom 51-35 pre domácich. Po prestávke Orly ďalšou 10-bodovou šnúrou odskočili kráľom až na 24-bodový dištanc a po zvyšok štvrtiny už hru len kontrolovali. Záverečné dejstvo bolo bodovo najštedrejšie. Hra sa zrýchlila, no viac sa aj faulovalo a tak body padali aj z trestných hodov. Hostia sa síce ešte snažili o zvrat v zápase, no Levočania s omladeným tímom vsadili na rýchlu hru, ktorej ich súper nestíhal. Duel napokon skončil víťazstvom Levoče nad Bardejovom v pomere 96-76. Z nášho pohľadu bol zápas veľmi dobrý, korektný, rýchly, myslím, že sa musel divákovi zápas páčiť. Nezvládli sme s domácimi behať a takisto mali vynikajúcu úspešnosť streľby, čiže klobúk dole, mali skvelý výkon. Ani keby sme hrali lepšiu hru, by sa nám asi zrejme nepodarilo vyhrať. Bojovali sme do poslednej chvíle. Náš tým je starší, tak máme len jedného mladšieho hráča, ale respektíve dvoch. Myslím si, že je to nedostatkom celkovo základne, ktorá by mohla nastupovať hlavne od mladých hráčov. U vás je to veľmi dobre v tíme, lebo si myslím, že je to mladé družstvo a ambiciózne. Hostia doma vyhrali o 13 bodov. V podstate my sme toto manko mali dobehnúť. Naša úloha bola splnená. Dokonca máme tam nejaké body navyše, čo nás veľmi teší. V podstate dnešný deň sa niesol v znamení súboja kráľovských miest. Naše minižiačky zvíťazili nad Starou Ľubovňou, obidva zápasy vyhrali a v podstate muži zvíťazili nad Bardejovom takisto, takže bola to pekná nedeľa. Od počiatku zápasu ťahali tento súboj najmä mladí chlapci, nastúpili dokonca v základnej zostave a starší, skúsenejší hráči nastúpili až v neskoršej fáze zápasu. V domácom týme myslím, že najlepšie zahral Filip Knápik, ktorý na rozohrávke veľmi pekne rozdával všetkým hráčom lopty a potom Maťo Kamenický, ktorý asi najviac bodov dal aj za tento tím. A na záver ešte strelecká bilancia. V domácom týme najviac 20 bodov zaznamenal Kamenický, 14 pridal Majerský, 12 Stano Kolečány, 11 jeho brat Adrián, 8 pridal Adam Petrovič a 7 jeho menovec Števo. V drese hostí bol najlepší Čegín so 17 bodmi, Štefančín dal 16 a Hryb 11 bodov. O týždeň hrajú Levočania v Sabinove a o 2 doma privítajú Humenné. Príďte ich povzbudiť. Ďakujeme vám za pozornosť. Ďalšiu premiéru spravodajského bloku televízie Levoča si môžete pozrieť v pondelok 3. marca. Dovtedy dovidenia.